Vítajte v zákulisí spoločnosti Freevision. Poďte sa s nami pozrieť, ako môžete vytvoriť pre vašu firmu či startup inovatívne riešenia a aplikácie. V 4. epizóde sme si rozobrali, čo robíme pred skončením vývoja. Máme teda vyvinutú aplikáciu, funguje a je publikovaná. Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo sa deje po vydaní aplikácie alebo nasadení riešenia do prevádzky či nejakej produkcie. Spomenieme si aj servisnú zmluvu, ktorá zastrešuje pravidelnú údržbu, ale aj garantuje reakčný čas na opravu alebo reakciu na akékoľvek požiadavky klienta. Predstavte si teda, že máte aplikáciu, ktorú vám niekto vyvinul a nasadil do Google Play alebo Apple App Store. A čo sa teda bude diať? Čo keď vyjde nejaký nový operačný systém pre Apple alebo nejaký nový iPhone a zrazu mi tá aplikácia prestane kvôli tomu fungovať? Alebo budem vám tým pádom musieť zaplatiť za ten servis a za to, aby ste to znova opravili? Taktiež sa môže stať, že čo ak niektorá súčasť aplikácie vypadne kvôli nejakej inej chybe alebo nejakej treťostrannej chybe a treba ju urgentne opraviť? Alebo čo ak výpadok spôsobila chyba na strane práve tej vývojárskej firmy? No a Ahmed, Ľubo, čo sa teda deje? Keď už je aplikácia publikovaná, má nejakých používateľov, reálne mi za ňu niekto platí a zrazu mi prestane fungovať. Tak mal by nastať tá ďalšia fáza a to je ďalší rozvoj, aký je tam priestor a jej servis a údržba, aby bola funkčná a práve sa nestávali tie veci, ktoré si spomínal pred chvíľkou a aby sa im predchádzalo práve pri tých updatoch z veľkých platform. A teda to je ďalší rozvoj hlavne, to znamená, že väčšina aplikácií nie je nikdy hotových. Hej. Akože môžu byť apky, ktoré sú povedzme vyvinuté a hotovo, nemajú ďalší účel, sú krátkodobé, ale väčšina je dlhodobých a má širšie využitie aj za horizontom toho, čo bolo pôvodne zamýšľané s ňou. Mhm. Väčšinou je vlastne releasnuté len nejaké MVP v tejto fázi, čiže nejaká taká prvá verzia aplikácie, tak aby sme s ňou mohli ísť čím skôr na trh, ale už sú naplánované tie ďalšie fázy v roadmape, ktorú sme pripravili s klientom. Dobre, rozumiem. Teda, čiže mám tú apku vonku a reálne pracujeme na tom ďalšom vývoji a popri tom, keď sa niečo pokazí, tak to viete zahasiť. A čo by ale teda mňa zaujímalo je, že čo teda, keď sa niečo pokazí a niečo v tej appke nefunguje, tak aké sú tam procesy a čo všetko to reálne môže ovplyvniť a aké nástrahy tam môžu vzniknúť a podobne? Jasne. Než začneš, tak to, že sa niečo pokazí, má svoje dôvody a tie treba najprv zistiť a práve podľa tých dôvodov sa potom ide s ďalším procesom. Tak, ako treba povedať, že software sám o sebe sa nekazí ako nejaká súčiastka v nejakom aute napríklad, hej. Software je v podstate stále rovnaký, tak ako sme ho vyvinuli, otestovali, tak on funguje stále rovnako. Čiže ak sú v ňom nejaké chyby, tak už v ňom boli aj predtým. A jediné, čo sa mení a čo môže spôsobiť nejaké výpadky, je nejaké prostredie, v ktorom je tá aplikácia nasadená, alebo teda ten software. A pri mobilných aplikáciách sú to tie mobilné telefóny, čiže sú to tie platformy toho daného výrobcu. Tá aplikácia je nainštalovaná v nejakom operačnom systéme. Tento operačný systém má svoj vlastný životný cyklus, nejakých aktualizácií a tak. A ten sa rozvíja. No a vlastne toto môže vplývať aj na tú našu aplikáciu. Čiže my keď jedného dňa vydáme nejakú aplikáciu a príde nejaká aktualizácia, tak sa môže niečo pokaziť, niečo môže prestať fungovať. A takisto to je aj pri webových aplikáciách, kde vlastne tie webové aplikácie bežia v nejakých prehliadačoch. No a tieto prehliadače tiež majú nejaké pravidelné aktualizácie kvôli nejakým najnovším funkciám alebo nejakým bezpečnostným aktualizáciám. No a tieto web aplikácie tiež sa môžu časom pokaziť takýmito aktualizáciami. Mhm. Alebo skôr, že sú pokazené, ale nie sú už 100% kompatibilné s tou platformou, na ktorej bežia, lebo tá platforma, jej výrobca, Apple, Google, ju neustále každým rokom zlepšuje, pridáva nové funkcionality a mení vzťahy medzi jednotlivými funkcionalitami tak, aby pracovali efektívnejšie možno, alebo to je ten účel.
a teda na to vy ako tvorca aplikácie musíte ju prispôsobovať tiež každým rokom. Áno. Napríklad uvediem z nedávnej minulosti taký prípad Apple, akože v rámci toho, aby dosiahli nejaké väčšie súkromie pre užívateľov, zaviedli pre aplikácie, ktoré môžu zbierať nejaké osobné údaje, prípadne ich vedia nejakým spôsobom sledovať, tak zaviedli takú povinnosť vypýtať si špeciálne povolenie, aby toto mohli robiť. A toto bola napríklad aktualizácia v operačnom systéme a do toho nejakého dátumu bolo treba spraviť tú aktualizáciu s týmto povolením napríklad. V tých aplikáciách. V tých aplikáciách. Čo keby sa to nestihlo? Keby sa to nestihlo, tak vlastne pri ďalšej publikácii aplikácie by nás to nepustilo, lebo pri tom review, pri tom schvaľovacom procese by to Apple zistil, že takéto povolenie si nepýtame, ale používame tam časti kódu, ktoré môžu mať povahu nejakého sledovania, tak potom by to neschválili napríklad. Čo to znamená, že ďalšie publikovanie aplikácie? No, keby sme tam neskôr po tomto deadline chceli spraviť nejakú aktualizáciu, ale bez toho, aby sme tú aplikáciu prispôsobili na to sledovanie, teda tak, aby si vypýtala to povolenie na sledovanie, tak by nám ju už neschválili. A to je bloker z tej jednej strany, kebyže robíme zmenu našej aplikácii, tak by sa neschválila na strane Apple, ale kebyže sa nerobia zmeny v našej aplikácii, ale urobí zmenu len Apple, užívateľ si aktualizuje nový operačný systém a naša aplikácia sa nezmenila, tak by len tá súčasť niektorá prestala fungovať. A ako sa vy dozvedáte o týchto zmenách? Teda je mi jasné, že dostávate asi nejaký newsletter alebo možno nejaké varovania, ale reálne, že čo všetko, akú veľkú námahu vás to stojí, aby ste boli vždy v kurze s tým, čo sa chystá, na čo sa musíte pripraviť? Na Twitteri, na Reddite každý deň zavesený. Áno, no to je taký sekundárny kanál, ale skôr nám z týchto platform chodia maily, keď sú nejaké veľké aktualizácie. Tieto platformy mávajú aj svoje každoročné nejaké také eventy, kde sa predstavujú tieto nové aktualizácie, nové funkcie, ale samozrejme aj nejaké takéto zmeny, ktoré by mohli nejaké aplikácie možno pokaziť. Čiže toto my aktívne sledujeme, ale vlastne nie vždy sa dá z nejakého zoznamu noviniek vyhodnotiť, že či to tú aplikáciu môže pokaziť, tak vlastne pre klientov, s ktorými máme uzavretú nejakú servisnú zmluvu, robíme aj to, že áno, že testujeme aplikáciu na beta verziách týchto operačných systémov a tak, kde vlastne vieme odhaliť problém skôr, ako by tá aktualizácia došla pre všetkých užívateľov. A teda to je jedna stránka vecí, teda, že sú nejaké aktualizácie v operačných systémoch, ale čo ak sa vyskytujú nejaké problémy už v tej danej aplikácii, ktorú ste vyvinuli a ako monitorujete ten stav, že či naozaj všetko zdravé funguje, prípadne keď sa nejakí používatelia začnú sťažovať, že niečo im nefunguje. Ako sa dostanete k týmto dátam? Väčšinou by mali odhaliť testy a potom následne automatizované tie testy. Áno, čiže predtým, ako tú aplikáciu vydáme, tak je nejaká séria nejakého manuálneho testovania s klientom väčšinou. Používame aj automatizované testy, ktoré tú aplikáciu preklikajú, ale nie vždy sa dá všetko vychytať. Tak potom vlastne ešte predtým, než to nahlasia užívateľe, tak sa snažíme tieto problémy riešiť takým spôsobom, že máme v aplikáciách zavedenú analytiku, ktorá nám posiela hlásenia o chybách, ktoré neočakávame, že sa v aplikácii stanú. Túto informáciu máme v podstate okamžite, tá informácia obsahuje presne, aký model zariadenia, aký operačný systém, odkiaľ je ten užívateľ, kto je to, aby sme to vedeli čo najlepšie takúto chybu zreplikovať. A keď ju nevieme zreplikovať, tak potom screenshoty od užívateľov. Áno, väčšinou. Ja to už je úplne
promile tých prípadov, kedy sa fakt môže stať, že sa ten problém z nejakého dôvodu nedá v tom testovacom prostredí zreplikovať, tak potom sa to hľadáva už zase inými spôsobmi, ako pošlite nám screenshot, nejako to nahrajte, zaznamenajte, alebo niečo. Už komunikáciou s tým userom, užívateľom. Čo to potom ale znamená pre mňa, pre majiteľa tej aplikácie? Vyskytnú sa nejaké chyby, alebo je teda nutný nejaký update kvôli tomu, že vyšla aktualizácia operačného systému, na ktorom mi bežia tie aplikácie alebo apka. No a ak to treba urobiť a budete to robiť, tak ja vám za to zrejme budem musieť niečo zaplatiť. A čo vám za to zaplatím? Je to reálne, lebo ja som si to nevymyslel, že to chcem, ale nejaký operačný systém sa zmenil a treba to aktualizovať. A ako to funguje? Ako sa staviate k takýmto príkladom voči klientom? Tak tá servisná zmluva a vlastne tá údržba a vlastne ďalší rozvoj má nejaké svoje časti. Je rozdelená na niekoľko častí, ktoré každá zastrešuje niektorú konkrétnu úlohu a kategóriu a každá má nejakú svoju hodnotu, aj časovú, aj finančnú a mala by byť nejaká minimálna a tá už horná hranica závisí od veľkosti toho projektu, veľkosti tej aplikácie, od nárokov na reakčný čas, na x ďalších vecí, možno vám povie bližšie. Takže môže sa stať, že niektorí klienti nemajú servisnú zmluvu? Áno, akože sú aj takí klienti, tam v podstate akože my určite klienta neodmietneme, keď servisnú zmluvu nemá, my klientov netlačíme do servisných zmluv, ale potom takú opravu uchopíme v podstate v takom režime, že venujeme sa tomu, keď môžeme, samostatne to naceníme a potom možno tá oprava je trošku nákladnejšia, ako keby si klient platil tú servisnú zmluvu, bo vlastne v servisnej zmluve okrem teda garantovaného reakčného času, že kedy my vlastne sa začneme tomu venovať, tak tam väčšinou ona sa skladá aj z budžetu na nejakú údržbu, čo je v podstate nejaký dohodnutý počet hodín, ktorý si klient predpláca a v tomto budžete sa tá aplikácia testuje, aktualizuje a sledujú sa nejaké novinky a rovno sa navrhujú nejaké úpravy. Ja vám dodám k tomu všetkému, čo bolo správne povedané, že keď tú aplikáciu pravidelne neservisuje a neudržiava, tak môže prísť k väčšiemu problému. Môžu sa tam tie problémy nazberať, ako keď neservisujete auto. A pokazí sa vám niečo, čo sa inak nemuselo, keby sa to sledovalo a riešilo pravidelne. Tak, ako sa má. Je to tzv. Technický dlh, ktorý sa tým neservisovaním a tým nevykonávaním údržby len nabaluje a jedného dňa ho už je treba spracovať a potom to môže byť nákladnejšie. Čiže ak tomu správne rozumiem, tak to znamená to, že ja ak si platím nejakú servisnú zmluvu, tak vy mi alokujete čas nejakých developerov alebo jedného developera, ktorý sa pravidelne počas mesiaca niekoľkokrát stará o tú aplikáciu, sleduje aj teda tieto aktualizácie rôzne, ktoré môžu ovplyvniť jej chod, alebo zdravie, eviduje tie chyby, alebo nejaké reporty, možno aj od tých koncových používateľov? Áno, určite, ako vždy, čo môže užívateľ spraviť, je dať nejaké review, nejaké hodnotenie aplikácie, kde popíše svoju nespokojnosť, ale tam ideálne nechceme, aby skončil nejaký negatívny feedback, tak do aplikácií umiestňujeme niekedy aj nejaký taký jednoduchý formulár, cez ktorý vedia hlásiť nejaké chyby, nedostatky, ale môžem povedať, že väčšinu chyb riešime vlastne z toho automatického monitoringu, kde nám chodia hlásenia o tých chybách, ktoré nastali. Prečo je tento monitoring lepší, než keby ja vám nahlasím sám cez nejaký formulár tú chybu? Jasné. No, tento monitoring vie tú chybu väčšinou zistiť skôr. Keď sa užívateľovi nastane nejaká chyba, tak on väčšinou vidí len nejakú jednoduchú hlášku, ktorá všeobecne popíše, že nastal nejaký problém, ale my na pozadí okamžite dostaneme takú ucelenejšiu informáciu o tom,
čo sa stalo. Pre toho užívateľa to je možno, že raz to skúsil, nefungovalo to a neriešil to ďalej, hej. Ale keď sa toto stane s tou užívateľom naraz, tak my to v tom monitorovacom systéme vidíme a tým pádom tomu dáme aj napríklad vyššiu prioritu. Tým pádom nespoľaháme sa na to, že nám to niekto nahlási, lebo to je nejaká extra aktivita toho užívateľa, čo by musel vyvinúť. Hej. Nie každý to robí, nie každý je na to zvyknutý, väčšinou ľudia nevedia to popísať, že čo tam majú napísať, hej, že čo sa stalo. A niekedy sa môže ukázať iba, že niečo sa pokazilo, ako to v niektorých aplikáciách býva, alebo 404 alebo nejaká iná chyba vo web aplikácii, ale tomu developerovi príde cez ten report komplexnejšia informácia. Tak. Komu odporúčate tú SLAčku, akým klientom, alebo je to, že naozaj všetkému, predtým ste vrali, že niektorí to nemajú, ale že či to viete nejak možno vyšpecifikovať, že tak vám tú servisnú zmluvu až tak nie je treba, alebo vám ju určite je treba. Úplne v skratke by sa dalo povedať, že všetkým tvorcom aplikácií, ktorí majú s ňou dlhodobejšie plány, alebo tie plány idú za čas viac než pár týždňov, mesiacov, hej. Čiže nie sú to nejaké jednorazové aplikácie na nejaký event, na nejakú marketingovú kampaň alebo niečo, ale sú to aplikácie, ktoré budú používať dlhodobejšie, očakávajú z nich nejakú revenue a jednoducho ďalší rozvoj. Áno, no sú to aplikácie, ktoré im nejako zarábajú alebo im nejako pomáhajú v ich dennom biznise napríklad. A hlavne sa na ne tí užívateľia spoliehajú. Hej? Či už sú to aplikácie pre bežných používateľov alebo nejaké interné, firemné, tak keď sa na ne niekto spolieha, či už kvôli akémukoľvek procesu, či už to je nákup lístka, alebo to je servisovanie čohokoľvek, tak tá aplikácia musí byť funkčná. Čiže ak na tom závisí nejaký proces, čím dôležitejší, tým viac je potrebná SOAčka. A máte nejaké skúsenosti s projektami, na ktorých ste robili, kde nebola servisná zmluva a nastal nejaký veľmi zlý výpadok kvôli nejakej chybe, ktorú ste neevidovali, tým pádom nemali ste o nej možno nejakú informáciu včas, nevedeli ste sa jej ani včas venovať? Nejaký výpadok alebo nejaká takáto chyba skôr nie, ale skôr taký ten spomínaný nabalený technický dlh, ktorý potom trebalo okamžite vyriešiť. My sme na to nemali možno okamžite voľné kapacity. Nakoniec sme to stihli len tak, ale bolo to fakt, že tesné. Takže určite to nenechávať na náhodu. Je to potom nepríjemné aj pre toho klienta, aj pre toho developera, pretože jemu nefunguje alebo prestáva fungovať aplikácia a nám tu vzniká nejaký tlak na službu alebo na servis, ktorý nebol dopredu naplánovaný, očakávaný. V našom plánovaní je potrebné tie kapacity naplánovať ideálne na x týždňov alebo mesiacov ideálne dopredu. Hej. Čiže je to potom zbytočne nepríjemné pre obidve strany. Mhm. Čiže taký poznatok z toho celého je, že vývoj aplikácie nie je jednorazová investícia. Určite. Že vždy sa treba pripraviť na to, že ono si to aj potom, čo to už niekde vypublikujem a bude to niekto používať, bude pýtať nejakú investíciu na tú údržbu, minimálne na tú údržbu, ak nie na ďalší vývoj. Určite áno, a aj keď vlastne s klientmi bavím o tom, koľko ich to bude stáť, tak skôr to predstavujem tým smerom, že aby plánovali na mesačnú nejakú bázu, hej? Aby si oni alokovali alebo predstavili, koľko vedia každý mesiac alokovať zo svojich prostriedkov na vývoj a následne aj servis, ten potom môže byť menší samozrejme, ale lepšie sa im to aj počíta. A nie len ako nejakú jednorazovú jednu sumu, lebo akože to sa potom dá tiež samozrejme prepočítať nejaký čas, ale tam to potom končí. A potom čo, máte predstavu, že ďalej to podporovať, alebo to je všetko, čo ste chceli do toho zainvestovať. Čiže nejaká pravidelná mesačná alokácia finančných prostriedkov, ktorá pokrie vývoj a následne SOAčku. No dobre, Ľubo, a čo teda takáto služba stojí? Vraj, to sme
pred chvíľkou hovorili, že nejaká minimálna, ktorá pokrýva možno základné časti, ale samozrejme ten horný limit tam je podľa toho konkrétneho projektu. Čiže ak sa bavíme o nejakej minimálnej, tak tá ISOčka môže byť rádovo v stovkách, v jednotkách 1000 eur. Ak sa bavíme o niečom veľkom, hej, tak to sú proste potom vyššie tisícky eur. Ak sú to štátne projekty, tak to ide možno aj do, ktoré nerobíme, tak to môže ísť aj do oveľa vyšších a niekedy prehnaných sum. Ahmed, čo všetko ovplyvňuje cenu tej zmluvy o servise? Jasne, tak zmluva o servise obsahuje viacej bodov, ktoré sa individuálne nastavujú. Najprv je to nejaký reakčný čas, ktorý my garantujeme klientovi, že začneme riešiť ten daný problém, keďže nevieme garantovať vyriešenie, lebo mobilné aplikácie sú vždy nejakým spôsobom jedinečné a nie len teda mobilné, ale všetky aplikácie. No a vlastne tento reakčný čas je odstupňovaný hlavne podľa nejakej priority. Priorita sa skladá z nejakej urgencie, že ako to ten klient pociťuje, že to musí byť vyriešené a zároveň z toho, že aký dopad má tá daná chyba napríklad na nejaký počet užívateľov. Hej? A vlastne z tohto nám vypadne nejakým spôsobom priorita a tá má svoj nejaký reakčný čas. Čiže napríklad problém priority 1 má určite kratší reakčný čas ako nejaká nižšia priorita. Ako blízku na vlak má vyššiu prioritu ako dať srdiečko na sociálnej sieti k obrázku. Tak, presne. Potom ďalšia časť takejto servisnej zmluvy je väčšinou budget na ďalší rozvoj. To znamená, že v tomto alokovanom budžete my vieme klientovi riešiť nielen opravu chyb, ale aj nejaký rozvoj, nejaké ďalšie funkcionality podľa roadmapy, ktorú sme si vybudovali na začiatku projektu. No a potom je tam aj nejaký budget na údržbu samotnú a to je vlastne nejaký objem hodín, ktorý mesačne strávime na tom, že kontrolujeme aplikáciu, kontrolujeme aktualizácie, kontrolujeme balíčky, ktoré sme použili na vývoj, či tam nie sú nejaké aktualizácie, ale celkovo navrhujeme alebo rovno zapracujeme aktualizácie tej našej aplikácie, aby bola fit. No, a ty si sa pýtal predtým, že koľko teda stojí a aká je nejaká baseline, tak tie reakčné časy a ten budget na údržbu, to sú také tie základné veci, ktoré by to malo pokrývať vždy. Hej. To sú tie, ktoré predchádzajú tým nevyžadaným komplikáciám. A ten budget na rozvoj, to je tá dobrovoľná, alebo teda tá nice to have, hej, kde sa tá aplikácia potom vyvíja ďalej na základe nejakej spätnej väzby. Čiže ak má s tou aplikáciou ďalšie plány tvorca, tak budget na rozvoj by mal byť tiež súčasť. Dá sa to aj samozrejme aj zvlášť, dá sa to aj oddeliť, ale tak môže to byť aj v jednom. A v praxi to, ako funguje s tými platbami? Teda máme už uzatvorenú nejakú zmluvu o servise, servisnú zmluvu a ja vám pravidelne niečo platím, a napríklad za ten budget na rozvoj. Ale nerozvíjalo sa nič. Je to potom nejak prenositeľné ďalej do nejakého iného obdobia? Akú máte s týmto prax? Ako ten budget na rozvoj tam je, keď je aj z toho projektového hľadiska naplánovaná už tá roadmapa, čiže on tam je iba, keď teda vieme, že ideme rozvíjať ďalej, on tam nie je len tak, hej, ako samozrejme, keď vieme, že nejdeme už vyvíjať ďalej nejaké ďalšie funkcionality, keď tú aplikáciu len udržiavame, tak tento budget na rozvoj sa vypúšťa. Hej. A v podstate ten budget na údržbu, tak ten tam je vždy, teda ten tam je, a ten je tam alokovaný a keď sa náhodou presiahne, tak sa iba ten mesiac konkrétny doplatí to navýšenie podľa reportu. Hej. Tak. Zaujímalo by ma, ako postupujete alebo ako komunikujete s väčšími klientami. Lebo toto sa dá možno aplikovať na nejakých menších klientov, ktorí majú možno nejakú mobilnú aplikáciu alebo jednoduchú web appku.
a teda predpokladám, že skôr sa o tej chybe dozviete vy cez tie vaše rôzne nástroje, ktorými to viete pozorovať, prípadne vám niekto pošle nejaký e-mail. Ale používate aj nejaké iné komunikačné kanály na evidovanie týchto chýb alebo možno požiadaviek na nejaké zmeny a drobné úpravy? Tak my interne používame Jiru, v ktorej si tieto všetky veci evidujeme, či už ide o malého alebo veľkého klienta a potom už záleží len na tom, že aký spôsob komunikácie klient preferuje. Máme klientov, čo zavolajú, máme klientov, čo pošlú mail, máme klientov, čo nám napíšu na Slacku, máme klientov, čo to priamo dajú do Jiry, do service desku, takže všetky možné kanály. To je teda nejaký nástroj? Je presne tak, to je priamo nástroj v Jire, ktorý je na toto urobený, aby sa tam zadávali takto požiadavky. Funguje? Tak je to také špecializované rozhranie pre toho klienta, kde cez taký jednoduchý formulár vie vypísať, čo sa vlastne stalo. My si od neho vyťahneme všetky potrebné informácie, aby sme to vedeli zreplikovať. A vlastne keď to pošle, tak tam sa začne merať čas a my z toho okamžite vieme, že ktorým takýmto problémom sa máme venovať skôr, ktorým sa môžeme venovať neskôr podľa reakčných časov a tak ďalej. On tam zadáva tú požiadavku, pridá aj nejaké parametre, poznámku, opíše, možno nejaké prílohy a to sa nám pošle priamo do systému. Tak. Ako príklad sú podobné nástroje, nie pre developerov, ale pre zákaznícke linky sú Zendesk a ďalšie takéto podobné nástroje, ktoré tiež zbierajú požiadavky. Čiže tam to funguje na rovnakom princípe. Čo keď to teda nebudem riešiť? Že vyšla tá aktualizácia, ktorú si spomínal, teda, že treba tam dávať nejaké ďalšie potvrdenie, keď ja použijem ako používateľ tú aplikáciu, ale predstav si, že nič by sa tam neupdatelo, nič by sme tam nedorobili. Čo sa tomu deje? No, to sa nám už stalo. Klienta sme vyzývali viackrát na nejakú aktualizáciu. Bolo to konkrétne nejaká mobilná aplikácia. A tam vlastne, pokiaľ tá zmena má takú povahu, že to tej danej platforme vadí až moc, tak oni tú aplikáciu jednoducho vypnú. V smysle, že ju dajú preč z App Store, že už si ju nevie niekto nový nainštalovať. Ona stále bude fungovať tým, čo už ju majú nainštalovanú, ale noví si ju už nenainštalujú. Napadla nám ešte jedna zaujímavá téma, ktorú sme zabudli prebrať v predchádzajúcej epizóde, v epizóde číslo 4, kedy sme sa bavili o technológiách, o publikáciách do obchodu. A to je prípad, kedy ja chcem mať teda niekde nejak stiahnuteľnú aplikáciu, ale iba tým ľuďom, ktorým to umožním. Čiže povedzme, že mám nejakých zamestnancov alebo obchodných reprezentantov, ktorí používajú nejakú aplikáciu, do ktorej si zapisujú nejaké dáta z obchodných stretnutí. Tu chcem im distribuovať, ale nechcem, aby bola voľne stiahnuteľná. Je toto možné? Je to možné určite. Donedávna sa dal na toto použiť tzv. Apple Enterprise Developer program pre Apple zariadenia. Pre Androidové zariadenia to v podstate fungovalo vždy, len tá aplikácia sa dala niekam na internet a povolilo sa v tom danom zariadení, že sa môžu inštalovať aplikácie z neznámych zdrojov. No a pri Apple vlastne na to je samostatný program, kde si firma zažiadala takýto špeciálny spôsob publikácie a potom to prebiehalo tak, že vlastne tiež ste si potom vedeli dať aplikáciu na len nejakú internú web stránku, tam ste na to klikli, aplikácia sa nainštalovala, potom ste len potvrdili v nastaveniach, že áno, že dôverujem tejto spoločnosti, že môže nainštalovať takúto súkromnú aplikáciu a aplikácia fungovala do nedávna. Tam to veľmi obmedzili, čo sa týka veľkosti aplikácií, veľkosti firiem, že vlastne už to môžu používať takýto spôsob distribúcie len veľmi veľké spoločnosti. A vlastne pre tých menších tam vymysleli taký spôsob distribúcie, že aplikácia v podstate pôjde normálne do App Store, pôjde cez ten schvaľovací proces, ale není listovaná potom vo vyhľadávaní toho App Store,
je dostupná iba pod špeciálnym linkom, ktorý viete rozposlať mailom alebo dať na nejakú web stránku. Čiže sa k tomu dostanú len naozaj tí, ktorí majú. Tí, ktorí majú. Táto epizóda bola posledná, v ktorej spoločne nazeráme do zákulisia vývoja aplikácií a rôznych softverových riešení. A budúci rok sa určite môžete tešiť na ďalšiu sériu. Zatiaľ ešte nepovieme, o čom bude, ale bude to troška iný formát a budeme mať viac hostí. A keď už sme pri tých hosťoch, máme pre vás ešte jednu špeciálnu epizódu, na ktorú sa môžete tešiť o 2 týždne a bude v nej špeciálny hosť. Tak. 2 týždne, aha. Janučná. Tesne pred Vianocami. Janučná, doneseme si aj čapice. Počujeme sa. Ahojte. Majte sa. Ak sa vám čokoľvek páčilo, alebo máte nejaké otázky, budeme radi, ak nám napíšete na podcast@freevision.sk. Všetky ďalšie epizódy si môžete vypočuť aj na našej webovej stránke freevision.sk/podcast.